Takže zase ľudia, ja vás vítam u nového videa. V tomto videu si urobíme všetko, čo som sa naučil od roku 2023 až po 2024. Môžeme ísť na to. A budú tu všetky stanty. Takže ideme na to. Dobre, prvým skokom pôjdeme. Druhý skok. Tretí skok. Takže dieru nemám úplne vymaxovanú, pretože neviem úplne všetky stanty. Ale si to ideme dať pekne so skokmi. Hej? No. Počkať, no dobré. Dobre. Teraz idem ja. Teraz ideme na veľký. Máte rovno druhý? Pauzu. Dobre, ideme si toto dropnúť, ale tak to vyleze. A tu. Bum. Easy. Pauzu. Ideme si dať taký špeciálnejší skok. Dobre, ideme sa trošku. Dobre, ideme na to. Daj odber na moje 2 kanály a bude Sigma. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Nezabudnite like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus, daj pauzu. Takže môj kameraman Tapklom, alebo jak sa, no tak sa volá. Keď ukazuje toto, alebo toto, to znamená, že toto je odber a toto je lobbyk. Čus.